Dneska sme tu so Šimonom, sa tu hojdáme. Dajte like aj odber na toto video. Mám zatiaľ 4 odbery. Tak aspoň, dajte aspoň akých 20 lajkov na tomto videu. No, orangutan na kamere. Ja ho natáčam. A za kamerou je, ak sa to 69. 25. 25 je za kamerou. A Šimon, a 333 je pred kamerou. A dneska máme za filmová moby aj zavolať na... No, skoč už. Dobre. Takto drž mobil a nič neťukaj. Takto ako ja. Dobre? A tak. Jak vidia. A nebuď pred kamerou, lebo vyhľadím na teba. Je takto. A choď. No choď. Dobrý deň. Pamätáš si mňa, jak sme kričali predtým, jak tu boli moje sestrine kamošky a ty... Hej. Daj bacha, si nespadol ty. Ty arrogantant. Za nami zíbe ako arrogant. Nenadávaj, prosím ťa, Šimon. To na YouTube ide toto video, čekaj. Nenadávaj. No, nadávka môže byť vo videu jedna, ale nie 500 000. Jak Robo. No, také divné. Nie, nemám ukázať helikopter. Helikopter. Počkaj. Nie, teraz je skinia. No, Šimon, to si nemal robiť. No, pusti sa. Už sa pustí. Helikopter. Parakopter. Helikopter. To, jak tak rýchlo si sa odkrútil? To jak si sa tak rýchlo odkrútil? Neviem. Má bojko treba teraz. No, zakrútilo ťa. Si predstav. Som za stenou. Tu je fejková stena. Tu je tento degeš. Bacha, som ti nekopol milom. Chod radšej, lebo ja som rád videl, že takto bolo. Hej, a kopol si do vajec, ale to ich chyba bola. No, môžem ísť ja, prosím ťa už. Dobre. Natáčaj. Takto. Nie. Alebo... Max sa natáča a ja pôjdem. Ideme sa tu hojdať, nejdem skákať. Trošku divný pocit, že na kamere vidieť skákanie a hojdanie. Ty kde ideš? On ide tiež natáčať video. Na jeho kanál bude mať 15 videí. Dobre. Ja mám zatiaľ 8 videí, ale toto je 9. Dajte. Čo tu je toho? Idem za týmto. No, už uteká. Ten keď príde,
prejde aj 5 rokov, viete o tom. On tak dlho ide. Takže... Čo, viem, čo ideme zatiaľ robiť, keď... Alebo idem mu pred dom. Idem mu pred dom.